Servus ľudia, dneska tu máme video, ktoré nikto nečakal, že ho budem točiť. To video sa volá Action Red Milk, točil ho Rest pred 12 rokmi, točil ho Filip Janoš pred 6 rokmi, teraz som tu ja a ideme ho natočiť. Takže, máme tu tieto suroviny, keďže som slabý kus, tak budem piť len pol litra tejto sračky. A dúfam, že sa dogrcám, že môžeme ísť na to. Najprv dáme Red Bull, kameraman prosím, poď bližšie. Urob špeciálny záber. Ty kokos. A toto je náš dobre piť na večer. Čo keď nebudem spať? Počkaj. Zalejeme to mliekom. Počkáme 15 minút. Ja sa bojím. Kúkaj na to. Kúkaj na to. Kokos. Čakaj, aj do druhej kamery ukážem. Ty kokos. Dobre, ale vyzerá to fakt hnusne. Mňamka. No. Ale je to dobré. Ovňaj to je dobré. Čo ti, počkej, to je jak milkshake. Ale fakt to má nejak... To nechceš ochutnať, čo? Už by som si dala. Dobre ľudia, vidíme sa po 15 minútach. Toto sú backstage zábery, kým čakáme, kým sa mliečko vykvasí. Fuj, ty kokot, ale to vyzerá nechutne. Fuj. To vypadá, ako keby je olej, proste. To je jak hrúda štrku s betónom a pieskom, aha. Fuj. Fuj. Dúfam, Red Bull, že ma budeš sponzorovať pri tomto videu, lebo som chudobný študent. Takže ľudia, nechcelo sa nám čakať 15 minút, sme tu asi po 5 minútach. Ideme sa na to pozrieť, na túto, kúkaj na to. Ježiš. Mňamka. Či ty peš večer domov a ja sa budem modliť, aby som neumrel. Mňam. Chceš olízať lyžičku? Fakt nie, ďakujem. Také divné to je. Dobre, idem to exnúť. Na čo pôjdem domov, keď nemám nikoho. Ty kokos. Fuj, to je jaké hnusné. Ale dá sa to, je to také sladučké, ale hnusné. Kde sú servitky? Ostalo mi tu toľko to. Ochutnaj to. Ochutnaj to. Dobre, že? Opováž sa mi chrácha do umývadla, dobre? Dobre. Vyjazem ťa z domu. No. Pokračujeme. Fú, ale ja sa asi fakt doserem. Čo ak idem sračku, ale... Fuj. Čo ti šibe? Fuj, to je fakt hnusné, ja to tam neviem piť. Ostalo mi tam toľko to, počkaj. Toľko to. Dám to do chladničky. A nechám to tu bratovi. Povedz, že to je milkshake z mekaču. Aj by sa mohol zasvetiť, že? Napustíme tú vodu. I got a pocket full of sun. Takže dneska nespíme. Skúsil som to po 12 a 6 rokoch a počuj, ja som možno aj prvý v tomto roku, čo to na Slovensku skúšal na Česku.
Prvý človek, čo v roku 2026 vyskúšal v Československu Red Bull s mliekom. Congratulations! Oh my god. Jak to ukončím? Počkaj. Daj nejakú radu. Alebo nechceš to ukončiť za mňa? Milujte sa, jebte sa, množte sa. Presne tak. Serus!